Uťaľať sa na miesto, pripravte sa. Pozor! No štartované, ako vidíte aj fanklub, dievčatá majú pozapájané perfektne, vidíme ako to dievčatá nalejú kubečka. Ja neviem, koľko je rekord ligy. Takže, dievčatá, máte nový rekord regionálnej fyzickej ligy Spiš 1707 z roku 2016 za minulosťou a novým rekordom v kategórii žien od roku 2017 je teda Revúčka a Spiš štvrtok ženy 1680.